Telefónom s Androidom je teraz ako húb po daždi, každá z tých veľkých značiek sa snaží prísť na trh s niečím novým. LG pripravilo telefón G3, ktorý je podľa môjho názoru naozaj kvalitne spracovaný. Sice nemá kovové telo ako niektorí jeho konkurenti, ale aj tak si myslím, že všetky tie svoje nejaké prípadné nedostatky dorovnáva super kvalitným displejom s obrovským rozlíšením, ktorý si myslím, že na telefónoch nemá obdobu. Čo je možno nejaké také negatívum, je klasické tlačidlo na ovládanie, odblokovávanie, ktoré je na zadnej strane. Myslím si, že treba si na to zvyknúť, určite by každý prijal aj ovládanie hlasitosti na boku. Z môjho hľadiska je to letný hit, aj keď uvidíme, ako sa bude správať, keď zahrajú tú najlepšiu od Apple. LG G3, to je najnovšia vlajková loď od tejto spoločnosti, ďalšej korejskej spoločnosti, ktorá prichádza na trh so svojím smartfónom. Na prvý pohľad vyzerá kovovo, ale nič z toho kovové nie je, teda toho zadného krytu. On len naozaj tak vyzerá, je to čistý plast, batéria 3000 mAh, to je naozaj veľa. A tento telefón aj spolu s technológiami, ktoré sú zabudované na šetrenie, vydrží na 2 dní, čo je v oblasti smartfónov skoro rekord. Na okraji tohto telefónu nenájdete žiadne tlačidlá, ktoré by ste čakali, ako je zapínanie alebo zmena hlasitosti či mierky. Tieto klávesy sú integrované v zadnej časti. LG hovorí, že je to tak super, pretože je to tak prirodzené. Ja hovorím, že prirodzene je to pre človeka, ktorý je na to zvyknutý, potom áno. Nepotrebujete ale používať to zapínacie tlačidlo, to je jedna zo zaujímavých vecí. Existuje tzv. Knock code, ja to skúsim ukázať. Zadáte svoj kód a bez toho, aby ste čokoľvek potlačili, zobrazuje sa vaša domáca obrazovka. To znamená, je to zároveň bezpečnostný kód, zároveň zapínacie tlačidlo. Displej, rozlíšenie 2560x1440 bodov, to je 1,8x viac ako Full HD a vidíme to hlavne v prípade fotografií. 13 megapixelový fotoaparát, ktorý má laserové zaostrovanie. V mojom testovaní musím povedať, že mne sa páčilo, že sa dobre drží v ruke, príjemne. Tá zadná časť, keďže je z plastu, nejako nechladí a dobrá je aj na niektoré pády. Vyskúšal som nechtiac zo pár pádov, nevidno na ňom zatiaľ nič. Takže LG G3, podľa mňa zaujímavý model, ktorý pohne vodami predaja vlajkových lodí, pokiaľ LG bude mať naozaj dobrú marketingovú politiku.